Ahoj, som Sara z Windowsworks. Dnes vám predstavím exkluzívny okenný systém Panora. Vertikálne posuvné okná, ktoré doslova zmiznú pred vašimi očami. Ukážem vám, ako fungujú, v čom sú výnimočné a prečo sú tak skvelé. Nachádzame sa v penzióne Relish v Brajeckých Tepliciach, kde sme inštalovali tento okenný systém s názvom Panora od svetového výrobcu Libart. Systém Panora dokáže fungovať dvoma rôznymi spôsobmi, buď ako dvere, alebo ako okno so zábradlím. Všetko záleží na tom, čo potrebujete. V režime dverí sa spodný panel vysúva nahor a tým sa otvorí celý priestor od podlahy až po strop. V režime okna sa naopak horný panel spúšťa smerom nadol a zasunie sa za spodný, ktorý zostáva pevne na mieste. Výsledkom je otvorené okno v hornej časti, ktoré vpúšťa čerstvý vzduch a ponúka nerušený výhľad, kým spodná časť zároveň plní funkciu zábradlia. Systém Panora ponúka viac než len elegantný vzhľad. Má aj množstvo praktických výhod. Žiadne tradičné pánty ani okenné krídla. Okno sa pohybuje vertikálne a nezaberá vôbec žiadne miesto pri jeho otváraní. Maximálne prepúšťa svetlo, pretože má minimálne rámy a otvor môže byť široký až 6 metrov. Vďaka tomu ponúka panoramatický výhľad a priestor pôsobí vzdušne a otvorene. Výborná tepelná izolácia. Do okenného alebo dverového systému môžu byť inštalované aj ťažké izolačné a bezpečnostné sklá, a tak interiér ostáva chránený pred chladom či teplom. Ovládanie je plne motorizované a systém ovládate jednoducho cez diaľkový ovládač, aplikáciu v mobile alebo ho môžete prepojiť so smart systémami budovy. Všetko plne automatizované pre váš komfort. Okenný systém Panora montujeme do komerčných objektov ako sú hotely, reštaurácie či kancelárie, ale aj do súkromných a rezidenčných projektov. Všade tam, kde sa vyžaduje exkluzivita, svetlo a čistý dizajn. A napokon, systém je flexibilný. Môže sa montovať do novostavieb, ale aj dodatočne do už existujúcich stavieb. Praktické, estetické a premyslené riešenie, ktoré si zamilujete na prvý pohľad. Systém Panora sa vyrába v niekoľkých typových radách, aby vyhovel rôznym projektom. Všetky fungujú na rovnakom princípe vertikálneho posuvu, líšia sa však veľkosťou a technickými vlastnosťami. Výrobca Libart ponúka riešenia od cenovo dostupnejších verzií, ktoré sú vhodné najmä pre menšie otvory a situácie, kde je prioritou jednoduchosť a výhodná cena. Pre náročnejšie projekty sú k dispozícii robustnejšie systémy s vynikajúcimi izolačnými parametrami, ktoré dokážu zabezpečiť pohodlie aj v náročných klimatických podmienkach. Najvyššiu úroveň predstavujú varianty určené na integráciu do fasád budov, ako pohyblivá časť obvodového plášťa. Tieto systémy zvládnu aj veľkoformátové zasklenie s extrémnou hmotnosťou. Podľa potreby si viete vybrať konfiguráciu s 2, 3 alebo 4 sklenenými panelmi. Všetky verzie spája elegantný bezrámový dizajn a precízne spracovanie. Ďakujeme, že ste s nami objavili výhody tohto jedinečného systému. Tešíme sa na vaše projekty, v ktorých Panora ožije. Navštívte naše webové stránky pre viac informácií alebo nás kontaktujte a radi vám poradíme. Sme Windowsworks a máme výhradné montážne práva pre strednú Európu od svetového výrobcu Libart. Ak vás zaujal okenný a dverový systém Panora, neváhajte nás kontaktovať.